Ahojte, drahí moji, tak dnes trošku s vtipom si povieme o návyku číslo 8. Každý deň si prečítaj aspoň 5 strán z tvojej obľúbenej motivačnej knihy. Pretože si priemerom 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávaš alebo ktorých najčastejšie čítaš. Akú práve motivačnú knihu čítaš? Takže nielen keď potrebuješ nakopnúť, ale každý jeden deň si prečítaj aspoň 5 strán z nejakej skvelej motivačnej knihy, ktorá ťa motivuje, ktorá ťa posúva ďalej. A keď prečítaš 5 strán, tak za rok prečítaš 6 kníh. A keď chceš byť ešte lepší, tak si prečítaj 10 strán každý jeden deň, to znamená za rok prečítaš 12 úžasných motivačných kníh, ktoré ťa posunú míľovými krokmi dopredu v tvojom živote. To znamená návyk, ktorý ťa posunie každý jeden deň o 1% k lepšiemu životu. Využiješ to? Keď sa chceme v živote posúvať na vyšší level, tak by sme sa mali učiť od tých najlepších. A ja si myslím, že knihy píšu veľmi skvelí ľudia. Sleduj ma ďalej a zajtra už budem znova za serióznu a dáme si tip číslo 9.